Teraz nechcel tvrdiť, že každý človek bude aký biznismen typu Steva Jobsa, to je malé promile možno populácie. Existujú určité kategórie ľudí, že jeden je skôr na data, jeden je na vzťahy, jeden je na nejakú kreativitu a umenie a tak ďalej. Čiže asi toto jadro, ak sa človek narodil, by sme nemali nejako znásilňovať. Čiže ja vidím za to kľúčové, že dať človeku priestor na seba poznanie, čiže aby ten človek sám sebe porozumel. My strašne chceme meniť druhých, my chceme tých druhých nejakým spôsobom motivovať, ale my to nevieme sami so sebou. Čiže prvá vec je dať človeku už možno na základnej škole, ja robím napríklad na základnej škole s nadanými deťami. To sú najťažšie hodiny, ktoré mám. Tí majú stále ruky nad hlavou, tí furt niečo chcú. Oni sa nemôžu učiť v normálnej triede, oni sú fakt akože abnormálne, hyperaktívne, ale to... No a vlastne dať tým ľuďom možnosť seba poznania. Dávať im spätné väzby, aby ten človek, lebo ja môže niečo baviť a ja s tým môžem otravovať celý svet. Ja si môžem založiť tanečnú školu, že ma to baví a že si sa budú na mne smiať, lebo ja to neviem. Čiže to, že ma niečo baví, ešte neznamená, že v tom musím byť úspešný a k tomu musím mať aj v tom nejaký úžitok a nejaké majstrovstvo. Ale ja si myslím, že toto je skôr problém, že my už od malých detí niekomu ako keby sme ho navigovali, že toto rob, posluchaj, toto je správna odpoveď. Študent píše dizertačnú prácu a keď tam povie svoj názor, tak sa na to odkiaľ máte, kde ste to čítali, koho ste citovali. Čiže vlastne celý svet je takto už postavený, nalinkovaný, proste šablony, tak čo výnimočne v tom môže vzniknúť? Môj syn si vybral kuchárstvo, to je také štúdium, ktoré v podstate si on zvolil. Dcera tá sa dala na elektrotechniku, ale je to florbalistka, tu v Prahe hráva za Herba Dent florbal, tak ona pri tom florbale si vyštudovala elektrotechniku, ale poslala si tri listy o zamestnanie a do všetkých ju zobrali. Čiže robí tu v firme, čo vyvíja medicínske prístroje. Čiže tú cestu si ona vybrala a myslím si, že ju tá robota strašne baví. Nie? Takže ja som nedal deti na štúdia, oni sa dali niekde. Ešte mám takú menšiu, tá je teraz v štádiu jazdenia na koni a veterinárstva. Takže ja medzi nich chodím a oni mi hovoria, že ako začať, tak ja vždy odpoviem, no začať. Hovorím, začni. Začni niečo robiť, samozrejme nie je také, čo ti niekto vnútil, čo ťa baví a stretneš jedného človeka, druhého, tretieho, niečo sa naučíš a chod za tým. Proste akože alebo keď ten mladý začne počúvať učiteľov, rodičov a začne mu vykladať, že všetko aké je zložité. Ja mám jedného kamoša, čo je taký slovenský vynálezca, starší pán a on mi hovorí, že on celú školu počúval od súdružky učiteľky, vtedy ešte boli súdružky, že daj pokoj a nevymýšľaj. No tak keď niekto počúva na škole, daj pokoj a nevymýšľaj, no tak čo môže vymysleť?